exkluzívnom zastúpení klienta vám ponúkame na predaj štvorizbový mezonetový byt v tichej lokalite Lozorna, blízko lesa a predsa náskok do Bratislavy. Cez bezpečnostné vchodové dvere sa dostaneme do priestrannej chodby so vstavanou skriňou s množstvom úložného priestoru, z ktorej sa vieme dostať ďalej do kuchyne. Kuchyňa je vybavená indukčným sporákom, rúrou, umývačkou riadu a priestorom na veľkú dvojkrídlovú chladničku. Z kuchyne sa dostávame do dvoch menších izieb s výhľadom do záhrady. Priamo pri vchodových dverách je vchod do veľkej kúpeľne s vlastným kotlom. Schody v kuchyni vedú na druhé poschodie s obývacou miestnosťou a 2 spálňami. V obývacej miestnosti je elektrický krb. Celková plocha bytu je 96 m², no podlahová plocha je 69 m², kvôli strešnému rezu na vrchnom poschodí. K bytu prislúchajú aj 2 murované pivničné kopky a parkovacie miesto s prípojkou na vodu a elektrinu. Z okolia cítiť čaro lesa, ale v skutočnosti sa nachádzame len pár kilometrov od ruchu hlavného mesta. Ďalšie informácie vám radi poskytneme mailom, prípadne telefonicky.